Ruky, vidíte? To, Sáňo, Sáňo! Oni nás viděli. Ježiši Kriste, nie, prečo práve on? Ale, vidíme, že tu sa rozmáha pašovanie a my o ničom nevieme. Ja poviem ti, žena, že toto, keď sa Zorka dozvie... Ale čo by sa mala akože dozvedieť u Jerguščo, že čože sa to tu v lese hemží hubármi? Nie, ona sa dozvie, že my jediní debili chodíme do lesa zbierať huby, zatiaľ čo sa tu pekne rozmáha pašovanie. No tak ujo, Emil, pokoj! Všetko má svoje vysvetlenie. Počúva. No, aby som povedal pravdu. Pravda je taká, že toto nie sú žiadni pašeráci. Toto sú chalani z Prešova. Z Prešovského národného divadla. Sú to herci. Áno. Keďže nemáme naozajstných pašerákov, tak sme chceli akože pašerákov. Presne, máme tu také policajné cvičenie na sucho. Áno, a máme tu, rekvizitári im pripravili ruksaky. Aha, rekvizity tu majú pekne všetko. To je akože tovar, akože. Aha, takže toto sú akože pašeráci. Áno. Ale veď jasne, však ja takýto malý ani nemôžem byť pašerák. Počúvajte, vy, klameťa som. Skečiek parí. Aký ste vy herci? Keby ste boli herci, tak by sme vás poznali. Áno. Ale počkajte, ako by ste ich poznali? Kedy ste boli naposledy v divadle, ha? Tak naposledy... Tak musíme priznať, že v poslednom čase sme do divadla veľmi nechodili. Musíme priznať, že my do divadla nechodíme. Nikdy. No, pekne. No. Tak my sa v divadle namakáme, oni nás ani nepoznajú. No. Počúvajte, chalani, tak my už pôjdeme naspäť do toho divadla. Díky za spoluprácu, hej? Počkať. Veď musíme napísať hlásenie o cvičení. Nebobníky, tieto formulíky už si vypíšte sami, my sme len herci. No počkaj, ale tovar si tu necháme. Áno. Ale prečo? Veď aký tovar? Veď to sú len rekvizity. Ale rekvizity! Rekvizity máme na starosti my na stanici, čo ste zabudli. Tak, ďakujeme. Veľmi pekne za všetko, boli ste super. Majte sa. Áno. Chalani, čaute. Dobrý. Takže... Hovoríte, že policajné cvičenie. Áno. A na tom cvičení ste akože sami dvaja. Áno. Nie. Áno. Ale jasné, že nie. Nie. Sme tu viacerí, sme strategicky rozmiestnení po celom lese. Áno. Tu nadstráž majster Pucher, tu Puchra, ukončujem cvičenie. Líške sme zakrútili krkom, vajcia sú v bezpečí. To sú kódy. No, poďme, musíme vysielať na všetkých frekvenciách, lebo je to rozsiahle cvičenie so zahraničnou účasťou. Majte sa. Tu už tak. Myš je v pasci, mačka je nažratá. Here Pucher, and action, and...